Bum, hej, čau, čia, ja som z Bystra, vítaš pri Vejku. Dneska som vám slúbil, že si zahráme The of the Year. Sice máme túto novú zbraň, tak pôjdem asi s touto. Nie, nemôžem. Musím ísť s touto hrať, krak s ňou. No uvidíme, ako to ide. Dúfam, že to má aspoň lepšie otáčky, ako to predtým. Ježiš, nie, to je zase také pomalenie. To je zase nahodno. To nemusím ani upísť. Dobre, tak už vidím, v čom budú problémy. A čo budem musieť vylepšovať. No a už nemám benzín, no vidíte. Došiel som možno 15 metrov a už nemám benzín. To je celkom pekné autíčko. To sa zatiaľ nič nevylepším. Keď budem mať viacej peniazy, tak sám pozviem. Dobre ľudia, tom sa hovorí na štrené peniaze. 9300. 9030. Tak si kúpim najprv brnenie, aby som mal takú... Ó, to je aká píla! Aká píla toto? Kúpime si takéto kolesa lepšie. Kúpime si viacej oné tohto paliva. A kúpime si potom ešte motor. A uvidíme, kam to dotiahneme. Lebo tomuto... Ó, to je aké to vy... pretočte si video a pozrite sa na prvú jazdu. A pozrite sa na ďalšiu jazdu toto. Lebo toto ako... Není možné. Toto není možné. Ó, to je úplne iné auto to. Veď to idem a to všetko popreráža. Ako sa mi rýchle všetko nenaráža na tých zombíkov. Nie! Ó, dobre. Šťastie som mal. Šťastie na tretej kolaji. Nejako ideme. Dneska je náš hra... Juj, kapota mi odletela. Dneska je náš hra môj obľúbený tým Manchester United. Tak dúfam, že budete pozerať a pozbudzovať. Nie, neodpadli dvere. To čo mám, aký kabriolet tohto auta? Poď ešte, padni dole. Aj, pekne. Dobre, dali sme aj nový rekord, čo je veľce good. Dostali sme veľa peniazkov. Najprv si kúpime si túto váhu. A skúsim ísť ďalej. O, to je úplne iné toto už auto. Opa! Bonus bolo donknutý, no ukážte. Zombie smasher. Zabil som určitý počet zombíkov, čo je veľmi dobré. Ja som možno 8 level, lebo ja veľa hier nehrávam. Ja väčšinou hrávam na Xboxe. A na Xboxe som level 24, čiže no. Nie, nie! Dobre, už som myslel, že mi odpadne za kapota. No a to chcem vidieť, kebyže mi táto píla odpadne, tak ja neviem. Tí zombie sa na mňa aj z vrchu padajú. To ako je možné? Jednáš, toto natočil aj Backstrix, tak keď tak si pozrite na Backstrixov kanál. A ja som s ním kamarát veľký. Nie, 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 nie. Ó, tentokrát som vyšiel hore, poď. Poď ešte, poď ešte. Nevadí, ale tá váha tiež urobila. Dešiel som ďalej, ďalej, ďalej. Keď budem mať viacej peniaz, tak sa ozvem. Dobre, troška mám viac peniažkov, tak si kúpim asi boostik. Rovno viacej krát, aby som mal very good. A potom si kúpim transmission. A dvakrát. No, skúsime ísť teraz. Už to dáme. Už to je úplne iné auto, akože. Ja už sa teším, ja som pozrel tie Backstrixové videá. Tak, very good, very good is. Tam budú také auta, nechcem vám prezrádzať veľa, ale už sa teším na to. Uvedneme na ten boost, ako to vyzerá úplne nubasky, ale ako bude to vyzerať. Potom spätočte na začiatok, na to ďalšie video si to pozrite, lebo to bude extrém toto. Ja idem úplne bomby, ľudia idem bomby, ja idem bomby, ja to idem. Ja to idem dať, ja som sa rozhodol, že to idem dať. Viete čo je najhoršie, keď máte plný boost, a nemáte ako použiť, lebo sa na všetko minulo. To ja neznášam. My to dajme k ďalšej benzínke. Avsom, avsom, proste avsom. Nie, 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 nie. Poď ďalšej benzínke, poď. Ja ti verím. Poď, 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 poď. Heli boj, my sme to dali. Ľudia, my sme to dali. Za 4 minúty, za 5 minút som to dal. Za 5 minút. Čo? Tomu neverím. Skúsim to dať celé teraz. No tak sa pozrie na tú kraxnú. Les, zavedete do lesíka, potom moneval,
Vlk. No počkaj, toto je veľmi ťažké, akože. No. Dobre. Ideme ďalej, nič si nevylepším. Keď budem mať viac peniazy, tak sa ozvem. Dobre, tomu sa hovorí, že poradne peniaze. Keďže som aj minulý skúpil ganu, tak aj teraz si kúpim ganu, lebo neviem, ako strieľa. Ako vyzerá celkom dobre. A kúpim si asi ešte motor. A idem vám ukázať, ako to vyzerá. Čo poviem, tako, takýto skokánek, to si takto... ganu, strieľa som sa jedin si mohol. Tak. Gana je naša celkom dobre strieľa, veď to vyzerá jak akáčko. To sa musím tako natočiť, aby ma to nebuchlo. No, by už na najboj. Inak, keď ich budem mať asi... Tuto musím dať veľmi boost, aby som toto prešiel. Potom túto musím ísť rovno, stále rovno. Tu sa na rovno. Nie. Počkaj, ako vyzerá auto? Čo mne? Mne sa rozbilo auto na dve strany. What the fuck? To ste videli? Mne sa rozbilo auto na dve strany. Áno, les super. To ma veľmi zaujímajú tejto onej reklamy. Najzaujímavejšie reklamy na svete. Čiže ešte som neukázal furt ten level, lebo sa mi rozbilo auto na dve polovice a s tým sa ťažko by sa išlo ďalej. Takže ideme takto, tuto skočím, tu sa musím takto narovnať, aby som nepadol, aby nás to nebuchlo. Tuto, budem iba tako držať plyn, tuto sa rozbehnem na bôz, aby som nepadol do jamy. Tuto to buchne, tuto furt normálne, tuto som snáď pozrieť, to zase nebuchlo, lebo predtým mi to buchlo. Tuto sú takéto krabice, ktoré rozrazím. Tuto idem takto furt, tuto pôjdeme dovnútra, takto cesto, tuto asi tak preskočím. Troška som to podcenil, ale nič. Mali by sme ísť potom hore. Auto fuel, potom si už zapnem iba toto a ešte by som dopadil. Tu musím takto vyjsť, no a už potom nemám boost. Super, tak som aspoň pekne zabudil. Dobre, máme nejaké peníčky, tak si pokúpim toto asi. A potom by som mohol ešte boost. A skúsime ísť teraz. No, Gana má 20 nábojov, čo už je lepšie, čo mi nebude zavádzať tých zombíkov, že dlhšie vydrží. No, uvidím, pokiaľ vydrží. A to potom ako mám dať? Pozrieme sa benzínky, ako sú u seba blízko. A potom sa pozrieť ďalej, ako to je. Ty vole, to nemám šancu dať. To skúsim dať bez toho. Bez boostu. To sa nedá dať bez boostu. Nie, to sa nedá. Som uvážil s bisterským spôsobom, že to nedá dať bez boostu. Dobre, no mi už došli náboje tuto. Toto je už taká známa trať. Alebo časť trate, kde som už bol asi 20 krát. No tak 20 krát určite nie. Nie, zase som tu presral. Už zase nemám oné. Fiu, zase mi tuto došiel. Nie, som došiel teraz momentálne, ľudia. Poďte. No nič sa nestalo, ideme ďalej. No. Ganu si vylepšovať nebudem, to je na hovno. Vylepším si asi armor. Keď budem mať viacej peniazy, tak sa vám ozvem. Dobre, máme peniaze na nejaké dve vylepšenia. Tak by som si asi naštýlil na tento armor, aby sme mali celé auto také. Alebo by som si kúpil... dvakrát tento oný motor. Išiel by som a pozrieť, ako by som išiel teraz rýchlo. Čiže tak by som to asi urobil. No a ideme to skúsiť. Dostal som sa už troška aj ďalej. Ako som to tak skúšal. Mne by strašne zaujímalo, čo by sa tu dalo prejsť. Aj bez ako keby nejakých upgradeov. To by sa podľa mňa nedalo. To by bolo strašne ťažké. To by niekto musel byť v tom úplne, že profesionál. Jú, mi odpadli dvere. Ešte by mi strecha odpadla, už by som bol hotový. No už som celkom ďaleko a ešte mám celkom dobrú zásobu toho paliva. Ten motor je strašne úsporný. Jú, poď troška, pridaj, ne? Koko, zájdem ako rýchlo. Nový rekord som dal. What? OK, sem nič neurobím. Nie, teraz musím pridať. No, poď, pomaly. Áno, ešte mám pomaly, ale málo boostu mám toto. Už nestihnem. Á, zrejme som asi 5 zombíkov. Mám nejaké peniažky.
Čo si asi vylepším? Neviem, toto nemám vylepšené. Uvom sa, keď budem mať aspoň nejakých 20 tisíc. Dobre, tak nie je to úplne až 20 tisíc, ale je to pár peňažkov. A dá sa to niečo kúpiť, tak som si to kúpil najmä tieto fultenky. A teraz by som skúsil ísť úplne že ďalej. Aj keď ten motor nie je zase taký dobrý, ale to sa dá všetko vylepšovať. A spolo keby, že dojím k tej druhej stanici, tak by som ukončil asi videjko, lebo 20 minútové video by ste asi nechceli pozerať. Tak ideme. Dobre. Tu som objavil takú tajnú cestičku, že takú by som prešiel dole, úplne sem až. A tu by som už bol akože normálne, by som vyšiel. A bolo by to aj rýchlejšie a spornejšie. Tak uvidíme, či by som teraz zotrval. Ja si, že pôjdem určite aspoň po benzínku, určite prídem. Lebo som si teraz dal ten fuel tam. To je aspoň 180% z 200. A tak asi 80% zo 100, že tam dojdem. Bengerenge, poď. Ty vole, tá pila, ako to tam reže všetko. Brm. Úplne všetko zosekáva. Bengerenge. Ja som videl, že nie prešiel skoro svoj rekord. What the fuck? A čo je? Tak počkajte, ja tam doletím. Ja idem ako rýchlo. Škoda, že mi došiel boost. Ja som tam. Ja tam dojdem. Nie, mne odpadlo spodok. Ľudia, mne to odpadlo. Celé auto sa mi rozpadlo. Ty vole, videli ste to? Mne sa celé auto rozpadlo. To čo je nejaká reklama? Čo je? Možno to nebaví takáto reklama? No, máme penížky. Čo za to? Ja sa z tieto otáčky kúpim. A boost. A mal by sme to dať. Teraz to dáme, ja to cítim. Teraz to dáme k tej druhej stanice. Tak sa pozrite sa hore, ako je to tesné. Úplne natesno. Som tam už skoro bol. Keďže ešte prejdem cez tento. Skúsim toto padnúť. Áno, pekne. Poď. Bang. PUBG už dlho nebolo, že? Chceli by ste PUBG? Píšte do komentárov, či by ste chceli PUBG. Lebo dlho nebolo už. Aj Critical Ops. Píšte mi do komentárov, či by ste chceli vidieť Critical Ops alebo PUBG. Critical Ops bude asi live stream so Maxom a budeme hrať na mom kanáli. Budete hrať aj so mnou, keď chcete. Ja teraz nie to mám, keď, no to vám poradím takú radu, že keď pôjdete dolu z kopca, tak nepridávate plyn, to vám iba nadarmo žere. Tak keď teraz dojde benzín, tak som v prdeli, ale že úplne. Aha. Nie, nedošiel boostu takto pred cieľom. No tak nič, čo si teraz kúpim? Ja si kúpim zase tie otáčky, lebo ma to sere. Teraz to musím dať už, lebo nakoľko natáčam. 10 minút robím jednu debilnú stage. Ty vole, toto robím 10 minút. Aspoň viete, koľko mi trvá toto urobiť. A ešte keď som nemal vôbec žiadne peniaze na začiatku, to som mal aspoň tisícku. Na začiatku som si ešte mohol niečo kúpiť, napríklad tieto. Juj, dobre. Ale toto je ešte zostrihané, to ste nevedeli, koľko mi to trvá naozaj. To ešte strihám, čiže to by, keďže mám vám dá celé video, tak to by bolo možno nejakých 40 minút by ste pozerali, ako tu ja hrám túto debilnú vec. Do 15 minút je tak akurát, čiže keď to dám, tak by som mohol ako ďalšie video potom až. Si budete pozerať, až si nepozrite v jeden deň obidve videá, nie? Alebo to budem dávať každé video, ne, neviem ešte. Ježiš, som sa zasekol, som nepozeral chvíľku na to, zasekol som sa tam. No nič. No. To je pre mňa životná. Ježiš, ja som nevedel, že tam je slup. Jú,
to čo je? Videli ste, som robil... Tak, toto video sa bude volať Nines Finish. Kvôli tomu, že som dal veľmi dobrý finish. Dobre, dostali sme sa tam. Dali sme to. Ledva. Ale dali. Ja som to vedel, ono to pôjde takto dole, potom to bude staršie na sever, úplne hore to pôjde a potom to zase pôjde na juh. Čiže toto by bolo všetko z dnešného videjka. Ak sa toto video páči, nezabudnite zanechať like. Okrem toho lajku tam nezabudnite zanechať nejaké komentáre, okrem PUBG a tak. Čiže čaute, som bol Tisibister. Na budúce vždy. Asi Mr. Okruh.